Neodchádzaj. To je hlavný organizátor. Víťazom sa stáva, víťazom prvého ročníka Pezinskej improligy sa stáva... Keď máš toľko tímov. Tým Saturi. Gratulujeme a pozývame vás sem. Čo získavajú? Ako víťazi získavajú pravý pezinský štek. Odporúčam takto nedržať. V novinách to bude zle vyzerať. Takže ešte raz veľký potlesk pre víťazov tým Saturi a taktiež obrovský potlesk aj pre tých, ktorí skončili na druhom mieste. Tým Trapošov. Trapoši, poďte aj vy.